Ahojte, pozdravujem vás ze shopu inhodinky.sk. Ak radi nakupujete výhodne a máte radi zľavy, prípadne iné benefity, máme tu zase niečo pre vás nové. Takže pripravili sme tzv. Automatický kupón, ktorý sme priradili k množstvu krásnych hodiniek. Čiže ak chcete na Vianoce niekoho z blízkych potešiť, obdarovať alebo spraviť radosť len sebe, svojmu zápestiu, tak zase ušetríte nejaké peniažky. Samozrejme, kupónik nie je pri všetkých hodinkách, je len pri vybraných určitých typov. Ak tam nenájdete ten svoj vysnívaný model, nezúfajte, máte množstvo iných možností, 5% za registráciu, darčeky, iné zľavy, prípadne predĺžená záruka. Takže ak sa preklikáte až pokladni, tak tam na vás čaká, myslím si, že veľmi príjemné prekvapenie. Takže v kombinácii s autorizovaným predajom, originálnymi hodinkami, všetkých značiek samozrejme, a s históriou predaja 20 rokov je to ponuka, ktorá sa asi neodmieta.